Lunges, výpady vzad. Postav sa v spriamene s nohami na šírku bokov. S nádychom ustúp jednou nohou dozadu a z tejto pozície sa spúšťaj dole, až kým v kolenách nedosiahneš približne 90 stupňový uhol. Potom sa vráť späť do východiskovej pozície. Predné koleno drž zarovnané priamo nad členkom a trup udržuj spriamený alebo v miernom predklone. Ak zostaneš vzpriamená, viac zapojíš predné stehno prednej nohy a ak sa mierne predkloníš, viac aktivuješ sedacie svaly prednej nohy. Vykonaj 2-3 série po 10 opakovaní na každú nohu. Ideálne je najskôr dokončiť všetkých 10 opakovaní na jednu nohu a až potom prejsť na tú druhú nohu. Výpad je primárne cvik na prednú nohu, nie na zadnú. Preto si dávaj pozor, aby si väčšiu váhu udržiavala práve na prednej dolnej končatine.